Ahojte, vítajte pri videu o mzdách. Prvým krokom preto, aby ste mohli začať u nás brigadovať, je vyplnenie si profilu. Profil musí byť vyplnený správne, viac o tomto nájdete v sekcii najčastejšie otázky. Po vyplnení profilu ti príde na mail zmluva, ktorú je potrebné obratom podpísať a poslať naspäť. Pokiaľ si študent, je potrebné zaslať aj potvrdenie o návšteve školy. Pri vyplňaní profilu môžeš natrafiť na dve kolónky, konkrétne OOP a vyhlásenie o nezdaniteľnej časti základu dane. Určite sa pýtaš, čo to znamená. OOP, alebo odvodová odpočítateľná položka, sa týka odvodov. Túto úľavu si môže uplatniť iba študent, iba u jedného zamestnávateľa. Ak si túto úľavu uplatníš, znamená to, že do sumy 200 eur za mesiac neplatíš odvody. Nad 200 eur sa ti už odvody strhávať budú, a to vo výške 7% z rozdielu, ktorý zarobíš. Ak si túto úľavu neuplatníš, tak sa ti odvody budú strhávať od prvého zarobeného eura. Druhá kolónka, vyhlásenie o nezdaniteľnej časti základu dane, sa týka strhávania daní. Túto úľavu si môže uplatniť aj študent, aj neštudent, avšak opäť iba u jedného zamestnávateľa v rámci jedného mesiaca. V prípade, že si túto úľavu uplatníš, do sumy 410 eur a 24 centov sa ti nebudú strhávať z výplaty dane. Nad túto sumu sa ti už dane strhávať budú, avšak iba z rozdielovej sumy, ktorá ti vychádza. V prípade, že si túto čiastku neuplatníš, tak sa ti daň bude strhávať od začiatku, a to od prvého zarobeného eura. Vždy pri výplate ti na e-mail príde aj výplatná páska, kde vidíš podrobné spracovanie tvojej mzdy a to, koľko sa ti strhávalo na odvodoch a daniach. Keď sa pozrieme na výplatnú pásku, hore vidíš svoje meno a v pravo hore vidíš, za aký mesiac ti výplatná páska prišla. Prvé kolónky sa týkajú toho, čo ti príde už finálne na účet po strhnutí odvodov aj daní. Keď pôjdeme nižšie do tabuľky, na začiatku vidíš svoju hrubú mzdu a podrobne rozpísané všetky brigády. Nižšie vidíš strhnuté odvody do poisťovní, v prípade študenta iba za poistenie sociálne, v prípade neštudenta a dohodára aj za poistenie zdravotné. Na výplatnej páske môžeš pekne vidieť, koľko odvádzaš ty zo svojej mzdy ako pracovník a koľko za teba platí organizácia. Táto suma je uvedená vždy aj v percentách, aj v eurách. Keď sa ti z hrubej mzdy strhnú odvody, hneď potom sa ti strháva aj daň. Daň vidíme v kolónke nižšie, ktorú za teba však zamestnávateľ neplatí, táto daň sa strháva iba z tvojho príjmu. Pod daňou vidíš svoju čistú mzdu a sumu, ktorá ti príde na účet. Výplatná páska chodí vždycky do tvojho mailu a v prípade, že by si mal otázky, môžeš nás kontaktovať aj na náš mail, ktorý je uvedený na stránke.